Ahojte, ahojte. Ideme pokračovať 51. dielom prechodu hry Pathfinder Kingmaker. A dúfam, že to pôjde rýchlejšie, ako trval pôrod 50. dielu, ktorý sa ťahal takmer 3/4 roka. Čo takmer? No, povedzme, že 3/4 roka. Ja som si povedal, že v rámci toho, že sme dosiahli 50 pokračovaní, by som mohol spáchať nejaké upgrady. A jeden z nich je upgrade editora, čiže momentálne som už upgradeol DaVinci Resolve na verziu 18 niečo, ale tá najdôležitejšia zmena, ktorá by mala prísť, plánujem upgradenúť grafickú kartu. Pre hry ako táto to nie je veľmi dôležité, ale máme v zásobe aj kopu iných hier, ktoré už táto GTX 1050 nezvláda. Takže tento upgrade bude v blízkej budúcnosti. Nachádzame sa v prvom alebo tiež inom svete, First alebo Other World, a sme dosť vystrieľaní z prostriedkov, takže mali by sme so sebou niečo urobiť. Ale okrem toho, že by sme mali so sebou niečo urobiť, čítajme vyspať, mali by sme pokročiť v riešení záhady alebo určitého takého hlavolamu, ako sa vlastne odtiaľto dostať naspäť a čo vlastne urobiť. A to na základe riekanky, ktorú nám povedal tu na starý gnóm. A tá riekanka znela, ak si ju pripomenieme, že ten, kto spieva, umrie v noci zúfalstvom, ten, kto je mŕtvý, otrávi čistú vodu a jed zrodený zo smrti je to, čo prebudí prízrak a otvorí cestu. Takže, kto nám tu spieva? Ak si spomeniete na toho vtákelesa, ktorého sme tu minule našli, tak áno, je to ten vtákeles. A musím povedať, že toto je naozaj celkom zaujímavý zákys. Takže, čo s vtákelesom? No, tak vtákeles by mal umrieť od zúfalstva. A ak si spomeniete, tak dosť zúfalá bola nymfa, ktorá je v tomto všetkom zamočená, keď ju na tomto kamenčoku griloval ten ohnivý, guľatý niečo. Bludičák vraj. Takže vtákele sa môžeme dať sem. Je tam. Druhá vec, poďme si pozrieť, ako sme na tom. No tak tu nám dole velenia chýba dosť veľa. Pani kolegyni ešte viac, ďalšej pani kolegyni už len kúsok. Ju by som rád videl na 10. leveli, rovnako aj Tristiana, ktorý tiež trošku zaostáva. Valériu by som tiež rád videl na desinke, no a tu na Jubilos, ten sa blíži aspoň k 9. Nechýba mu až tak veľa a za tie pasce, ktoré mal v minulom dieli, získal celkom takú ako výživnú dávku bodov, ale stále to nestačilo. Našťastie natoľko overpowered, že mu to tak, ako to je, zatiaľ stačí. Poďme si zvoliť nejaké kúzla na budúce, tak začníme tu na od pani kolegyne. Toto by v podstate mohlo zostať tak, ako je. Takisto nejaké tie ohnivé a iné veci. Tu na nič iné, ako práve pavučina, nemôže byť, takže to by sme... To nemôžeme vymeniť a tieto zvyšné veci sú v poriadku, myslím, tak ako sú. Príliš veľkú variabilitu tu aj tak nemáme. Tu na je to trochu podobné, možno ešte jeden haste by sa nám zišiel. A displacement je celkom dobré obranné kúzlo v podstate. Možno ho použijeme na miesto niektorého z týchto. Firebally, ako jej najsilnejšie točné kúzlo, by som pokojne nechal. No a tu na nie je veľmi na výber.
na nič iné ako Obsidian Flow nemôžeme dať a toto je v podstate tiež v poriadku, keď to tak vezmeme. Ďalšia kúzelná potvora, tá môže zakúzliť hocičo z toho, čo pozná, aj keď veľa toho zatiaľ nepozná. Tu na pán kolega je na tom trošku lepšejšie, ale to je v podstate v pohode tiež. Nenapadá ma nič lepšie, čo by sme mu mohli dať. Principiálne toto sú liečenia, mohli by sme to skúsiť vymeniť, tá liečenia, samozrejme keď to premorfuje, možno by sme to mohli skúsiť za niečo vymeniť, ale pravdu povediac, nič ma iné nenapadá. Takto je to aspoň trochu použiteľné aj na útok, hej. Možno nejaké vyvolanie alebo také niečo by sme mohli skúsiť. Ičkovia. No neviem, neviem. Ty invisibility, to by mohlo byť zaujímavé. Ale Trusight by bol ešte lepší, len to ešte asi nemá. Takisto. Toto sa nám zíde proste z toho dôvodu, že sú tam pavúky, ktoré sú jedovaté, takže aj keď Dispel Magic napríklad by som veľmi rád videl, Summon Monster 3, to by mohlo byť zaujímavé. To by fakt mohlo byť zaujímavé. No, uvidíme. Blížime sa ku koncu, možno by nám toto vydržalo, to je na hodinu. No, tak to neviem, či hodina bude fakt stačiť. Ale môžeme. Namiesto toho by sme mohli dať napríklad blindness. Mohlo byť zaujímavé, ale dajme vyvolanie. A tu na miesto tohoto štítu. Treba tiež nejaké vyvolanie by sme skúsili. Pravdu povedať, ten štít sa mi až tak nepáčil. Takto. Neviem, či tieto voľby sú nejaké extra vhodné, ale uvidíme. No a samozrejme, Jubilost tu ako si niet veľmi čo riešiť, pretože jeho výber kúziel nie je nejaký veľmi veľký. Dobre, takže sme kvázi pripravení a využijeme na vyspatie toto ohnisko. Má to tú výhodu, že sa nespotrebujú žiadne zásoby, ani netreba loviť. Proste 8 hodín a všetko je v poriadku. Poďme pozrieť, čo nám to tu vzniklo, lebo vták tu zjavne nie je. Tu kosti. Takže máme mŕtvolu vtáka vlastne. A máme otráviť čistú vodu, tak poďme otráviť čistú vodu, aby nás to neteleportovalo, tak si samozrejme zasvietime. Ops, to tak veci. All according to plan. Takže voda je hlboká a chladná a hoci povrch je pokojný, môžem počuť slabé šepky a šepkanie, ako keby niekto pod vodou si niečo smutne sám pre seba mrmlal. Šup tam tie kosti.
a povrch vody oťažel, stemnel a zmenila farbu. Naberieme vodu a mali by sme v inventári mať nejakú vhodnú plaštičku s niečím. Toto je ono. Takže už sme vtáka zmenili na nejaký jed, ktorým by sme mali dokázať otráviť ten kvet. No a čo ďalej? Ďalej by sme mohli skúsiť v tom vedľajšom, v tej vedľajšej rovine prvého sveta preskúmať tú dvierka kamsi. Čiže mal by som asi vypnúť lampu a uvidíme, kam sa dostaneme. In due time. Dobre. Kde vlastne sme? Tu. No, sme v nesprávnom svete, ale môžeme to zase skúsiť sem. Kde sme teraz? Sme v správnom svete. Takže poďme tam k tomu. Aby sme sa tam samozrejme neporušení dostali, musíme znovu zapnúť lucernu. Tu je náš podstavec. Akurát, že tu už nie je gnóm. A ideme k dvierkam, ktoré sme objavili. No a tu by sme asi mali spáchať nejakú tú prípravu. No, kým vojdeme do neznámych dverí, je zdravé mať na sebe nejaké ochrany. Pani kolegyňa. Aj Amiri je taká padavka. A pán kolega, ten má svoju vlastnú verziu zbroje. Nie, že by mu to veľmi pomáhalo. A mohol by ešte načarovať niečo na Valériu. Jubilost si môže dať Vark skin, ale povedzme aj štít. A ja si dám tiež Vark skin, aspoň takto. Naša najväčšia padavka je Amiri, tak by sme ju mohli skúsiť trošku rozplyznúť pomocou placementu, ktorý znižuje riziko zásahu na 50%. Poďme neviditeľniť. Ešte požehnať by sme mohli. Poďme na to. Ouch. Tak toto je dosť nebezpečná príšerka. 22. level. Má to regeneráciu, ktorá sa dá stopniť studeným železom alebo ohňom. A celkovo je to veľmi, veľmi, veľmi nebezpečná potvora. Na útok má až 3 útoky sakra a všetky má plus 36, takže všetky naše brnenia sú v podstate zbytočné. O, tak ohňom doňho, no čo už. Ešte by mohla tu na... načarovať haste. No a je to jasné, ohník. Ohník. Tu na pani kolegyňa by si mohla požiadať o Divine Favor. Dobre, a keď už požiadala, tak Bane Weapon. Haste už máme. Áno. Tak mohla by začať rúbať aj
ona, povedzme zas ten fireball, ak má, má super. No, počkaj, počkaj. A... Tak, to jasne. No a ja by som tiež mal začať páliť. Christian by mal začať dávať uzdravovacie šlehy, to je Valéria, mhm. Na pán kolega ďalší fireball. U ná pani kolegyňa by už mala začať s kontrolovaným fireballom. Tak. A po kontrolovanom fireballi ešte takto. No a tu na pán kolega by zase mohol dať lehu. A super. Takže sme to prežili, aj keď horko ťažko. Dobre. A poďme to tu trošku preskúmať. Čiže... A nejaké amulety. A ovoci z prvého sveta. A ešte aj košku máme. Super. Ešte tu máme nejakú mŕtvolku. To si pozrieme, čo tam je. A vajíčka. No, vyzeralo to ako vajíčka a tuto som odvedie vajcia, ale sú tu aj ďalšie veci, takže paráda. A nie sú tu ťažké veci, čo je pozitívum. Takže teraz to tu trošku preskúmajme. Pokiaľ sa len dá. Vidím, že to nie je veľká lokácia, takže pohoda lesná. No a mali by sme minimálne uzdraviť Amiri. Amiri by mohla aj samu seba. A ako je na tom naše zvieratko? Dobre, a čo sme to vlastne tam našli? Takže amulet je mocných pestí. Aha, dobre. Toto je Physical Perfection, ďalší, tých už máme celkom dosť. A dlhý meč zo studeného železa, tak to je celkom zaujímavá vec, len teda trošku neskoro. A obyčajné pásové brnenie, to je... Trochu ťažké, no ale tak čo už. Dobre. Že ona by mohla tiež ešte sama seba, povedzme, trochu upraviť. A takisto by ju mohol upraviť aj tu na Christian. Takže sme viac menej v plnej forme. Môžeme ísť naspäť. No a našou ďalšou destináciou, pardon, tak toto sme zrovna nechceli, ale toto. Našou ďalšou destináciou je potom tuná tá oblasť, kde je ten kvietok. Čo je toto tu? Tak to je vlastne tam. Sme tam niečo zabudli? Nie. Tak to sme sa nechali napáliť trošku. Môžeme ísť do tých vzdialených končín, stretnúť sa tak povediať s osudom. Čiže otráviť kvet.
ak sa nemýlim. Obávam sa, že tam bude ešte celkom záživný boj. All according to plan. Dúfam, že tu na nič divné nenatrafíme. No a ak sa nemýlim, tak už sme vlastne takmer na mieste. No a cez tú hmlu by sme už mali prejsť bez lucerny. No poďme ďalej, takže skúsme sa zneviditeľniť. Vypnúť lucernu. A... Ops. Pardon, tak to nie. Všetci pekne naraz. A už sme pri kvete. No skúpme. Takže lúpenie kvetu svietia alebo žiaria mäkkým svetlom. Jeho vôňa je trochu korenistá a čudným spôsobom uvoľňujúca, ale jeho výhonky vyzerajú ako pazúry dravca. No, skúpme. Čiže polejeme ho tou otrávenou vodou z jazera. A... Len čo sa voda dotkla výhonkou, zažiarili purpurovým svetlom alebo šarlátovým svetlom. Vzduch okolo nich sa zachvel buď teplom alebo niečím nadprirodzeným. Aj, tak to už je trošku neskoro na nejaké Eomer, blbec. Dobre, takže sme to tak, že ešte stále nám funguje. No, mohla by tiež to on. Podľa mňa by sa nemal ešte príliš rozptilovať nejakými no a tu je to jasné, ten by mal používať proste ohníčky. Dobre. Mistian, čo s tebou? Veď on je dosť slabý bojovník v podstate, ale tak jeho úlohou je hlavne držať ostatných nažive. To je toto. No dobre, mohol by nabustovať napríklad takú Amiri. No a pán kolega by mohol tomto vrhnúť. Povedzme...
to. Dobre, mohol by dať ďalšiu liečivú šlehu. Som ja a ona sa mohla povenovať a výborne. A gnóm. Že vynorila sa z hmly známa silueta, je to ten gnom, čo sme ho predtým stretli a pomaly sa priblížil k nám. Výborne, dieťa moje, ale tvoja práca tu ešte neskončila. Predtým ako pôjdeš ďalej, otázočka. Videl si príbeh narušiteľky, videl si jej pád? Láska a hrdosť ju k tomu donútila a ty zjavne ideš tou istou cestou a túžiš pokoru, nie prečo? Aha, čiže to je kvázi morálna voľba takzvaná. Jasne, adventure. Ako to je úplne v pohode. V podstate by som si vedel niečo ďalšie snáď predstaviť, ale vlastne adventure, áno, why not? Jasne. Slova môžu mať silu búrky a v nejakom bode spomenieš na tento moment a tvoju odpoveď. Takže to bola tá bohyňa, ktorá vytvorila kvet a moje problémy sú vlastne kvôli nej. Nemôžem povedať ani áno, ani nie. Pravda sa hýbe a mizne ako ranná hmla a nie sú všetky tie problémy tvoje vlastné voľby. Je to problémy, ktoré ťa postretli, to nie je všetko. Budú tu mnohé ďalšie. Blablabla. Že vlastne ona má tak povedať prenasleduje? Dobre. Ešte si pohovoríme. Dobre. No musíme, ja by som takto povedal, musíme sa pripraviť. Hlavne musíme vyliečiť našich nevyliečených. Takže. Leha. Dobre, ako je na tom zviera? Nie najlepšie, ale budíš. Takže teraz adresná liečba. Patricium Turinos. I'm listening. Ďalšia adresná liečba. Je toto. Summon monster. Tak možno. Patricium Turinos. Takmer. Potom. Možno aj nejaké pavúky budú, takže toto by sme mali načarovať. A všetkých. Patricium Turinos. Dobre. No. Restoration snad nebude treba. Magritium Turinos. Povedzme tak. A
done with waiting. A ešte ona by mohla vyliečiť si svoje vlastné zviera. Macritium Turinos. Sme na tom. Keby ešte jednu šlehu dal, nemuselo by to byť zlé, len aby sme to ne... Dobre, už sme skoro ideálni. Teraz by sme mohli ďalej pozbierať mŕtvolky. A dúfam, že už tu nič ďalšie nie je. Pozriem sa asi aj na mapu. Naozaj to vyzerá, že už tu nič ďalšie nie je. No a možno budeme potrebovať ešte nejaké ďalšie kúzla alebo také veci. Čiže určite nejaký haste by som jej dal. Alebo aj dva hasty. A možno aj nejaký fireball alebo čo? Mhm. Skorčinka je tiež. Dobre, tu na pani kolegyni by som mohol dať čo? Ona toho až tak veľa neovláda, takže tam skôr nejaký lektvoš. Tak. No jemu by sme mohli dať určite liečenie. Napríklad nejaké požehnanie ešte. No v jej prípade kúzla nemajú význam. Heroizm má význam. To by mala aj u tejto. A tuto mladý by tiež mohol dostať nejaké lektvoše. V jeho prípade čo? Samozrejme tiež nejaká liečba by bola fajn. Parkskin to ešte stále má, takže to by sme nemuseli. Čo by sme mu dali? Alchymistický oheň, toho má aj sám dosť však vlastne. Mage Armor. Zaujímavé. Nič ma nenapadá, možno by sme mu fakt mohli dať proste len nejaké tak liečivé veci. Dobre, myslím, že v podstate sme viac menej. Môže byť. Myslím, že v podstate sme tak povediac naskladnení. Koľko to trvá? 10 minút na level. To není zlé. A ja mám teda škaredý pocit, že ideme do niečoho takého, že horšejšieho. V tomto okamihu ste si určite všimli zmenu farby a je síce pravda, že medzi týmito strihmi upgradeol grafickú kartu na GeForce RTX 3080 12 GB, ale tá zmena farby s tým nemá nič spoločné. Má to spoločné proste s tým, že som hru znovu nahral. A vlastne teraz tá farba zodpovedá tomu, aké boli slovné opisy v hre v tej predchádzajúcej časti. Prv ako sa dostaneme ďalej,
Mali by sme urobiť takú vec, že trošku prerozdelíme niektoré predmety, aby sme na tom boli všetci lepšie. Takže rozhodol som sa, že sám sebe si dám lepší opašťok, a to tento. Plus 2, a nie, tento. Dexterity Constitution. Tak, dobre. Trošku vylepším aj Octaviu, ktorá má plus 2 k konštitúcii a plus 2 k záchranným bodom. Hodom dám jej radšej toto, 2-2-2. To je inak taký celkom milý opasok. No a ešte tu máme zaujímavý amulet, ktorý by som mohol dať, no možno aj Amiri, čo má toto? Proti zvieratám a čarovným zvieratám. No to nie, to necháme. On asi amulet potrebuje kvôli AC-čku, áno, potrebuje, ale ja by som ho nemal potrebovať, presne tak. Takže tento zaujímavý amuletík môžem použiť ja. A toto je bez tak iba proti šípom a podobným veciam. Aj keď možno nejakému klerikovi by sa vlastne toto hodilo lepšie. Musím tú auru potom aktivovať. A dúfam, že to nefunguje na vlastných, to by bolo nepríjemné. A miesto tohoto kocúra by som mohol zobrať tohoto vyverna. Takto, a aj ho vyvolať. No a čo ďalej ešte by sme mohli? To je vlastne asi všetko. Myslím, že ešte by možno stálo za to dať blur, alebo také dačo, alebo aj displacement na zabránenie zranení. To by som si zrovna ja mohol dať. A heroizmus. To je pekné, heroizmus by sme tiež mohli použiť. Takže teraz poďme sa nadopovať poriadne. 10 minút heroizmu. To by malo stáť za to. Ona nemá, ale ona má. I'm listening. On by potom mohol požehnať. What's new? Dobre, shield. Minúta level. Dobre. Požehnaj. Aha, to má takto. Dobre. A poďme na to. Gnom vyzerá, ako keby zaspal na slniečku, ale odrazu sa prebral. Vyriešil som tvoju hádanku. Čo mám robiť ďalej? Musíš zahasiť ten prízrak, zahasiť ho ohňom. Ale to nebude jednoduché, pretože kvet kvitne v oboch svetoch narastu, aj v Golarione, v tvojom domovskom svete. A jeho existencia spája tieto dva svety a krutým spôsobom prenáša stvorenia medzi nimi. Ak by si ho zničil len v jednom svete, znovu by vyrástol, takže musíš ho zabiť v oboch svetoch naraz. Ale pozor, násilie plodí násilie a prízraky plodia prízraky. Prebudil si kvet len preto, aby si ho mohol zničiť, ale takýto prebudený bude vyvolávať všetky druhy monštier naplnených rovnakou nenávisťou ako tá, ktorá ho oživila. Potom, keď zabiješ monštra, ktoré vzýšli z jeho semien, spal ten prekrásny divoko kvitnúci kvet, divoko, ale ako v takom zlom zmysle, while, nech ho pozrží plameny, ale zapamätaj si, že ho musíš naraz spáliť v oboch svetoch.
Keby si ho spálil iba tu alebo iba v Golarione, vyrástol by znova a znova a znova. Môžem sa dostať do Golarionu po tom, čo ho zničím? O to sa neboj, portály ostanú dosť dlho voľné, takže poďme na to. Á, 1080 bodov, to je pekné. Takže koho pošlem za portál? No za portálom ide o to udržať sa a mať nejakú palebnú silu. Takže ona je dobrá obranárka, on má dobrú palebnú silu. To je naozaj veľmi ťažké vymyslieť, že ako to spraviť. No a šup. A máme tu portál a zvieratka. Takže ty daj rýchlo haste. Ty daj rýchlo útok na tohoto. Ty daj rýchlo, čo ja viem, fireball na toto. To je najnebezpečnejšia vec, čo tu je. Našťastie je dosť pomalá. A ja by som rýchlo mal začať po ňom páliť. Tak. Teraz. Dobre. Teraz by mal aj tu na pán kolega. Môže ešte nejakú tú modlitbičku bachnúť. Amiri už pracuje. Fajn. Tu na pani kolegyňa by mohla Glitter Dust, to možno aj inde ešte uživí, ale v každom prípade takto. Dobre, no a teraz dobre, treba ho nechať, že už zakúzlil. Teraz potrebujeme, aby skúsil tohoto nejako. Moment, a čo keby sme to urobili tak, že ak tu má niekto fireball, on by ho mohol, nevie ho zakúzliť zo zbytku, sakra. No to je trochu zlé. To je trochu zlé. Dobre, prv ako pôjde ďalej, mohol by ešte vyčarovať nejaké monštierka. Vlci. Jašteráci. Malí vlci. Jašteráci sú fajn. A na tohoto. No a tuto Amiri, tá je v stave, tá je fajn. Mohla by invisibility, to nie je dostatočné. Dobre. Tak musíme rýchlo. Dobre. A tu na pani kolegyňa nejakú tú ohňovú vec. Inak pozor, tento, ak sa nemýlim, má krutú schopnosť regenerovať. A pokiaľ viem, tak na ňoho platí jedine studené železo alebo oheň. Kde je? No už je skoro na dne.
super, takže sme všetci. A teraz by som mal kveta zničiť, aj keď ešte by som mohol. This is for you. Je tu nejaká, pardon, mapu som mal. Je tu nejaká korisť? Zjavne je. Poďme na to takto. Pred systém. A ešte jednu šlehu liečivú od neho. Dobre. Repent. No a teraz by bolo treba zničiť kvet. Stalo sa. A s nimi to sa nedá nič robiť. A poďme do portálu. A tu je tá druhá skupina, ktorá medzi tým bojovala tu. To bolo čo za zažvaní. No a zatiaľ na druhej strane portálu, tam vás to môže hodiť takto mimo. Takže musíme ich nájsť. Ja by som im dal zakrádanie zatiaľ. A tu je rastlinka. Tak by som po tej rastlinke začal niečo hádzať. Dobre, takže boj začal. Dobre, a dám jej obranné postavenie. Tam má väčšiu odolnosť. Keď zabijú toto čosi. All my knowledge, all my genius lost. Výborne. No a teraz potrebujeme, aby rýchlo liečil jeho. Tu na pani kolegyňa by mohla znovu zakúzliť hejst. Čiže ona by mala s týmto skončiť, zaútočiť sem. Ja by som mal veľmi rýchlo začať mlátiť po Antikore. Ona tiež. Amiri by mohla pomôcť oživiť tohoto. Yourself open. A on by mohol dať ešte jednu oživovačku, lebo zjavne to schytal. No a tento pán by mohol začať tiež pracovať. Aby som mal vybaviť veľmermačku. Na pani kolegyňa by mala
postaviť. Povedzme, že tiež. No. Grant me strength. Taká, to nebolo moc dobré. Primal Spider Matriarch, tá by potrebovala dostať. Úžasné. I didn't even break a sweat. Zase ďalšia veľká vec. A povedal by som, že ešte jednu šlehu treba určite. Teraz môžeme ísť spáliť ten kvet. Enemy approaching. Nie, enemy. Aha. Takže mysteriózna žiara kvetu stemnela. A to mi umožňuje prizrieť sa mu bližšie. Pred chvíľou bol krásny a elegantný a teraz je to v podstate akýsi zasušený kvet. Všetka vlhkosť ho opustila spolu s jeho magickou žiarou. Výhonky sa stali sivými a ovislí ako krídla zraneného vtáka. Vyzerá to, že iba koreň, ktorý zúfalo visí zo stropu jaskyne. Alebo ktorý, no proste v koreni ostal asi nejaký život. Nestrácaj čas, spáň ho, prv ako sa celá tragédia zopakuje. Myslím, že táto rastlina je nástrojom zla, ale musíme ho zničiť. Všetko, čo chcel, bolo, že chcel kvitnúť. Nechcel nič iné ako kvitnúť, aby rozsievalo semená, ktoré trhali ľudí na kusy. Ale keď by to bola zaujímavá vzorka na štúdium, no, že mám urobiť čo... No dobre, jasne, urobím. Ale preskúmam ho najprv. Vezmem kúsok koreňa. Toto inak nie je úplne, že good voľba, ale zvedavosť nedovolí.
No a teraz ho spálime. No a vďaka tomu, že som zobral kusk toho koreňa, tak mám teraz možnosť výskumu pôvodu prekliatia väčšine kvitnúceho kvetu. Takže, au. Je to úžasné, a ako vidíme, tak tu na krpec nám významne povýšil. Ale prv ako pôjdeme ďalej, tak by sme ešte mali prehľadať veci, čiže krpec nám povýšil, ale máme tu done and done. O, výborne, a heroizmus, čiže niečo také sme pred chvíľou vlastne stratili. Lebo sme sa toho všetci napili, ale môžeme si to nahradiť. Teraz tu sú všelijaké tieto zvieratka, gombíčatka. Aha, tu je ďalšia skrýša. A ešte by tu malo alebo mohlo niečo byť. Do not falter. Consider me provoked. You forced my hand. A tuto z tohoto. Aha. Je tu niečo? Displacement. To je také zaujímavé, že ten displacement vždy príde neskoro. I see something. I did as you asked. Eštok. Porcovač vlasov, alebo teda niečo, čo rozreže vlas Vejpúl, tak by sa to dalo nazvať v preklade. OK, takže v podstate portál už nie je. Čo hovorí mapa? Ešte stále sú tu myšky z tých ratiek vraj. Ale neviem, prečo mi ich to nedovolí. A sú tu dvere, dokonca až dvoje. Ktoré vedú neviem kam. Tuto je nejaké niečo. Twisted passage. Vyzerá to, že tam je časť, kde sme ešte neboli. O, mohol by nás ešte trošku preliečiť. Platilo sa. A vyzerá to teda, že tu sme ešte neboli. A kde sme teraz? Aha, tu. Odtiaľ to sem. Začínam tomu trošku rozumieť, čiže masterworkové veci iba berieme. Aha, primal antikor. Mal hydra. Dobre, toto vidieť v podstate v celku plítku. Masterworkové nie je nič. Kam sa takto dostaneme? Sem. No a tu je čo? Antikora. A mačička. Tak mohli by sme k tomu nejako. Aha. Dobre, takže už sme domaždili veci. A už by tu nemalo vôbec nič byť.
Tak toto bolo veľmi zaujímavé a toto sme vlastne v tej pôvodnej časti, kde sme prišli na začiatku. Áno. No a ja by som sa v podstate mal asi vybrať tam naspäť, alebo ako to povedať. Tu by mohol byť Kesten. Máme si čo povedať? You arrived just in time, Your Grace. We could have dealt with goblins by ourselves, but not with this huge thing. I've never seen such a specimen as Takže koniec. Even when I hunted these beasts with the militia. The sooner we are done with this cave, the sooner we go home. We'll make sure no one entered. Dobre, dá sa povedať, že tu nebola žiadna obnova ničoho. A možno ešte predtým, ako odídeme, mohli by sme povýšiť Jubilosta. Quiet, I'm thinking. Dobre. Takže on je vlastne teraz plzač. 8. level alchymistu ide byť. Fajn. Ja si myslím, že u neho naozaj netreba nejaké veľké čáry máry. Skôr by som povedal, že ide o to povyberať mu správne schopnosti. Takže pokračujeme tým. No samozrejme alchymista, však čo iné, je na devinke. Tak samozrejme, že trickery, stealth, arcana. Perception. Aj toto by sa zišlo, že tu nemá nič, to je v pohode. No, v pohode ako v pohode. Čo mu môžeme dať ďalej? Čo bolo túto nejaká bombička? Že tu bude nejaký objav? Nie. Ďalšia bomba, aha. Ale mal by ešte niečo, nejaký feed nastať. To ja viem. Čo bolo tu? Aha. Tak toto môže byť, povedzme, že docela. Ujímavé. Aha. Normálne problém vybrať. Takže ono by to mohlo byť niečo také, že tak toto je akože extra bomb, ale nejaký fit, čo ja viem. Weapon focus bomb, to by bolo fajn. Na druhej strane. Toto by mohlo byť zaujímavé v podstate. Left hand, trickery a use magic device. Nie je také. Extra bombs. To by aj mohlo byť. Že
pridať k tomu, ale ono aj weapon focus je vlastne, že na attack roll bude plus 1. Tak extra bomba by bola lepšia, ale ono by sme možno mohli ešte nejaké iné. No extra bombs je fajn. Extra bombs je vždy fajn, inak on ich ani nestíha vyhádzať, taký je dobrý. Aj toto je pekné. Skill focus sa na čo dá dať? Aha. Zaujímavé. Toto začína byť naozaj trošku zložité. Dobre, dajme mu teda nejakú bombu navyše. Aj tu mal? No, mal. Ale nič iné ma v princípe nenapadá. To je to také, no. On je dosť OP aj bez... Inak ako dodge by bolo zaujímavé. Aj toto by bolo napríklad zaujímavé. No dobre. A bude ešte výber kúziel. Toto by nebolo zlé, ale displacement je tiež dobrý, aj haste. Čiže to má... Jasne. Ani heroizmus by nebol taký zlý. Ale displacement je perfektný, pretože to v podstate likviduje polovicu zásahov. Polovica zásahov ide mimo. Toto by nebolo zle, ani toto v princípe. Medzi niektorými vecami je ťažké voliť, ale tak povedzme, môže byť. Možno displacement je lepší. A to je dobré. Necháme to takto. Dobre. A mali by sme odísť do mesta, teda vlastne do tej dediny pri jazere. A tam v princípe predať, čo môžeme. A ako bonus by som sa tam aj vyspal. Tak z tohoto v podstate nepotrebujeme nič. Jedine ak by niečo vážilo. Menej ako stálo. Ale také tu naozaj nie sú. Mali by sme sa okrem iného ponáhľať aj do mesta hlavného, pretože tam sú problémy. A no, skúsime. Každý boj je dobrý, pokiaľ teda sme na tom relatívne slušne. Ó, Air Elemental. Tak. Toto je trošku horšejšie.
Kde máme požehnanie? Zrovna vzdušný elementál nie je zrovna najlepšia vec, ktorá nás mohla stretnúť. No, skúsime to. Až dvaja. Zvláštne. Už tu máme len jedného. Require my assistance? Magritio, Turinos. Aha, Smilodon je po smrti. Ale on by sa mal vlastne rekásnuť do 2 hodín. Takže do 2 hodín po vyspatí. Neviem. As it should be. V každom prípade môžeme to nejako skúsiť. Kde vlastne sme toto? Toto mi je známa lokácia vlastne, lebo tieto náhodné stretnutia, to sú generické lokácie. In due time. Ale to neznamená, že to je jednoduché z toho vykorčulovať. Dúfam, že ideme správnym smerom. Áno. Niečo sa deje v kráľovstve. No ale sme jedine. A navštívime tunajšieho obchodníka, aby sme sa zbavili všetkého, čo naozaj nepotrebujeme a neniesli zbytočne veľa. Len matne si spomínam, že ten obchodník tu nebol zrovna vybavený.
All according to plan. A tu je Brevis, to je náš cieľ. No dobre, možno sme to neuhrali úplne najlepšie, ale poďme popredávať, čo máme. Takže koška. Koľko má vlastne peniaz? Ó, plus trojka, toto je celkom dobré. Všetky tieto masterovarky by sme mohli šťastne popredať. No, začína to pekne. No ešte tu hore bude niečo. Zatiaľ fajn. Á. Orga, zvoka. To je plášť samozrejme, nie kožušina. No. V podstate to je asi všetko, čo tu za niečo stojí. Aspoň zatiaľ. A chalani z toho až tak veľa nemá. Vlastne, môžeme to predať. A hlavne je to celkom výrazná hmotnosť. A takýto posilnený na tele, duchu a iných veciach sa môžeme vrátiť na začiatok dediny. Teda k východu. No, no aj tu je východ, to je pravda. Nejaký lúd, ktorý sme zabudli, ale kašľať naň teraz. I když... Porne. A tu by sme sa mohli utáboriť a preliečiť a tak ďalej. Magritium Turinos. Magritium Turinos.
Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Ok. Takže ako obvykle. Áno, toto môže úplne v bezpečí zostať. Merciful doesn't mean spineless. In one hand, Sarenrae holds a healing light. In the other, a killing sword. I know you are good with your little sword. And you don't run away in a fight. But after a battle, you always have that face like you just swallowed a hedgehog. What's the point of fighting if you don't enjoy it? Tento dialog už mali niekoľkokrát. A je tu už aj Radko a Mirine. Fajn. Iha, 22 hodín sme potrebovali. Nemoc dobré. Ale v každom prípade teraz sa už môžeme v celku v pohode vrátiť. Varilo sa. Celku v pohode vrátiť do hlavného mesta. No ale keďže v hlavnom meste nás čaká ďalšia ťažká bitka, tak si ju necháme asi na budúce.